Zdravím všetkých tiperov a fanúšikov futbalu, čaká nás veľký šláger v Premier League, Liverpool hostí Tottenham, no na tomto zápase sa budeme rozprávať s bývalým reprezentačným stopérom a aktuálnym asistentom FC Petržalka Janom Devicom. Jan, čau. Ahoj. Začnem najprv tak osobne. Ty si hral proti viacerým z hráčov z jedného aj druhého tímu, ale spýtam sa ťa ako obrancu na Harryho Kanea, ako si na ňa spomínaš. Tak, spomínam si, že naozaj hráč s obrovskou kvalitou, ale spomínam si ho dobre, lebo neskoroval, čiže sme ho strážili. Takže pre mňa plus jeden bod, alebo ako si to povedal. A naozaj vynikajúci hráč, dokazuje, či je to anglická reprezentácia, alebo či je v Tottenhame, a aj keď sa im teraz možno až tak nedarí, ale je to naozaj kvalitný hráč. Dobre, prejdem rovno k Tottenhamu. Kohutom sa nedarí v tejto sezóne. Z posledných 4 zápasov len 4 body, 7 miesto. Prečo je to možno takéto vôzok, ak zaberete v listre? Tak ja si myslím, že v každom týme dojde nejaké obdobie alebo tie horšie časy a možno práve teraz prežíva ten Tottenham tie horšie. Samozrejme je to ľahké, lebo minulý rok hrali vo finále Ligy majstrov a ten tým je naozaj kvalitný a potom naozaj všetci hľadajú, že kde sa stále chýba, ale možno nie naozaj všetko ideálne v tom týme. Ale to len, dá sa povedať, možno nejaký časový horizont a možno sa to všetko otočí, takže tá liga sa len teraz začala a podľa mňa Tottenham ešte ukáže tú svoju silu. Áno, proti tým dobrým tímom mal tam celkom dobré výsledky, boli tam nejaké remízy, takže možno práve to je to, že tréner Mauricio Pochettino vie takto nahecovať tých svojich zverencov na týchto silných. Podľa mňa v týchto veľkých kluboch, či je Tottenham alebo ďalšie iné veľké kluby, to je naozaj niekedy ťažké, lebo tá skladba tých hráčov je naozaj taká široká. Ja, každý hráč je možno z inej krajiny, iná mentalita, niekedy to je niekedy ťažké sklbiť a možno keď tam je niečo naštrujené v tom týme, tak to hneď vidím na tom ihrisku. Naozaj keď vidím, ako to napríklad teraz funguje v tom Liverpoole, že naozaj to je tak nastavené, že tá chémia medzi trénerom a tými hráčmi funguje na 100%, tak to vidím na tom ihrisku a nemyslím si, že v tých hráčoch je až taký veľký rozdiel, lebo naozaj, či je to Tottenham, Liverpool, tak tí hráči sú už naozaj len na tej najvyššej úrovni. Prejdeme teda k domácim, tí môžu po 30 rokoch konečne získať titul. Je práve Liverpool tým najväčším favoritom na víťazstvo Premier League? Teda. Ako podľa mňa tento rok naozaj sú, lebo keď vidím ako aj ten Manchester City, ktorý bol vlastne minulý rok majster, tak už párka zakopol a není podľa mňa až tak nastavený ako Liverpool. Liverpool ide si za svojím cieľom a dokazuje to naozaj každý zápas a tento rok si myslím, že Liverpool vyhrá ten titul. Aj keď ešte skoro, ale keď podľa toho, ako hrajú, ako majú nastavenie, ako sa už bavili, jak sú psychicky, jak v tých hlavách, jak hrajú, jak makro na tom nevysku, tak naozaj vidno, že idú si pevne za svojím cieľom a naozaj na to majú solidný. Naozaj majú na ten tým, či aj tréner, aj tí hráči. V poslednom kole zakopli prvýkrát v sezóne, ako sa to možno môže odzakarniť? Tá liga naozaj ťažká v Anglicku a strašne to je dôležité o tej psychike hráčov a ako tréner vie nastaviť vždy tie hlavy. A ja si myslím, že Klopp je ten tréner, ktorý má obrovskú silu a je obrovský motivátor a tí hráči sú ochotní za neho umierať na tom ihrisku. Takže oni keď sú spoločne nastavení na tej jednej vlne, prečo si idú do každého zápasu a vedia, že idú krok za krokom a keď takto pôjdu celú sezónu, tak vedia, že na konci ich čaká tá torta so šľahačkou a na to sa všetci tešia, tak spolne celý ten tým nastavený. Dobre, a keby sme to teda mohli tak zhrnúť, tvoj pohľad na zápas Liverpool Tottenham, ako podľa teba dopadne? Tak momentálne, keď sme sa už o tom bavili, že momentálne ja si myslím, že ten Liverpool je naozaj lepšie nastavený a v tom Tottenham naozaj nie je všetko možno, tak ako by si to oni predstavovali, tak Liverpool nie vyhrá. Samozrejme, neviem si tipnúť, aký výsledko, možno to bude 2-1, 3-1, možno takýmto výsledkom sa mohol skončiť ten zápas, ale podľa mňa sa skončí víťazom, že v tom zápase bude víťaz Liverpool. Ja viem, že sa teda predpokladá víťazstvo domácich, no a vy si môžete spoločne s Nike zahrať veľmi zaujímavú akciu. Rozdávame 5555 eur, stačí teda tipnúť presný výsledok tohto zápasu a možno nešťastie sa usmieť priamo na nás. Ďakujem moc za analýzu a vidíme sa opäť.